Pani manželka doktora Stebela, na vedúci veku, teraz prichádza špeciálne radosti. Povedala, že toto si nenechá ujsť. Takže... Дали твои. Kontroloval, vítam do každého preteku, lebo ja som pôvodne chcel stať vzadu, ale keďže mám tento kábel, tak budeme teraz tu. Cieľ je tam, jak sú tam naznačené, nie, cieľ je tam, nie, podvyššie. Tam, áno. Tam vidíš, že to štart naznačený, áno, tam je cieľ, ale nestojí potom zdrave, postav sa prosím potom. Poprosím, aby medzinárodný rozhodca upozornil včera, nesmie dať nohu, dostielý pretekár na zem, zútacou kona, nesmie sedieť na zútacou konovi, je to tak ústa zútací konem, rozdiel medzi normálnymi dostihmi na živých konoch a tým, vidíte jasne, tu maká žokej, kon má pohodu, kon je v pohode, maká žokej. Takže pripravíme prvú jazdu, pripravím sa, pozor, teraz! A ešte začali ide a je to stále kuda, Lukáš Lacko, pomalý tempom, dochádza ako hodin do cieľa a Lukáš. Rozdiel si pre Lukáš Lacko za 100 minúty. Má nádherný dres na sebe. Lukáš Lacko postupuje do finále, áno, fotka, tremédia. Poprosíme kolov na štartovú čáru. Lukáš ešte vede, áno, je to určite obľúbený kon, vidíme, či sa mu ide aj do finále, neujde, pôjde na konovi číslo 1. Dobre, takže Lukáš Lacko, druhá jazda. Viktor Albert, za skupinu 3 gaštanové kone. Juraj Míšanín, za skupinu 2 gaštanové kone. A Juraj Šmík, za združenie Hatatitla. Juraj Šmík. Takže pripravíme sa na druhú jazdu. Zopakujem pravda, nesmieme dať nohu na zem, ani ruku, ani nič. Stojíme na konoch, môžete si skúšanie, ale samozrejme, skúšanie na to môžete sa rozhodniť. Dobre, ale my ste pripravení. Keď budete pripravení, zdvihnite jednu ruku, aby som videl, že ste pripravení. Ste. Dobre, takže pripraviť sa, pozor, teraz. Vyhľadá na finále, ale to je veľký útok, vyhľadá Míšaného. Poďme sa rozhodčiť, áno, síla sa prikývuje. Takže Juraj Míšaný, víťaz z druhej rozhľadky a postupuje do finále. Ja poprosím rozhodčia, aby prišiel za nami na poradu, toto ste to ešte nemali, toto sme čakali, pravda. Len ospravedlňujeme sa a poprosíme chvíľku krátku radu. Pozor, vštúri! A už to začalo, aj tam stále druhého kona, zašípala víťaz! Je to miestna voľba, Berová Les, víťaz, do nás skočí na druhom mieste.